Tri vety, ktoré používajú ľudia, čo sa chystajú odísť. Existujú vety, ktoré znejú úplne nevinne, ale ak ich povieme v nesprávnom momente, znamenajú viac, než si myslíme. Prvá veta znie: už som unavená. Nie vždy to musí znamenať fyzickú únavu. A nie vždy to musí znamenať nedostatok spánku. Môže to znamenať to, že daný človek bojuje už veľmi dlho s niečím, čo my nevidíme. Používajú ju ľudia, ktorí sa snažili, ktorí vysvetľovali, ktorí čakali, že sa niečo zmení. Keď túto vetu povedia ticho, bez emócií, často to znamená, že sa vo vnútri lúčia. Druhá veta znie: je to v poriadku, ale v skutočnosti to tak nemusí byť. Túto vetu môžu ľudia používať, keď už nemajú silu vysvetľovať, že niečo nie je v poriadku. Je to bod, kedy človek prestane žiadať pochopenie, pretože pochopil, že ho nedostane. Táto veta nie je súhlas, je to vzdanie sa. Ľudia, ktorí sa chystajú odísť, to hovoria pokojne, bez hnevu, bez slz. A práve to je na tom desivé. Tretia veta znie: už na tom nezáleží. Keď niekto povie túto vetu, môže to znamenať, že sa vo vnútri už rozhodli. Rozhodnutie, kedy sa človek rozhodne prestať bojovať o miesto, v ktorom sa cíti nevítaný. Neodchádzajú vtedy, keď sú nahnevaní, odchádzajú vtedy, keď prestanú cítiť. A často to okolití ľudia zistia až potom, ako daný človek odíde. Tieto tri vety nemusia byť varovanie. Môžu byť rozlúčkou a väčšina príde potichu.